Ježiš, čo horí? Vyrušujeme. Práve uspávame. Marek teraz nemôže. To nevadí. Ideme za tebou. Čo má toto znamenať? Ahojte. Čo sa deje? Pozri sa na svoju dceru. Vyzerá ako kraslica. Je zmalovaná. A o tom zvyšku ani nehovorím. Je krásna. No, ja som si v jej veku už farbila aj vlasy. To posledné, čo si prajem, je, aby bola ako ty v jej veku, hej? Tamara, pozri sa, ja viem, že si želáš, aby Ninka ostala navždy malým dievčatkom, ale ona dozrieva. Je z nej krásna mladá žena a určite sa tak aj cíti, že? Áno. Pozri sa, ja ako nevlastná matka mám od toho odstup a preto vidím veci, ktoré ty nevidíš. Trošku som jej pomohla. Ja ti ďakujem veľmi pekne. Marek, povedz niečo. Áno, páči sa nám. Je krásna, Ninka. A som rád, že si si dala to tričko od nás. Pretože je vypchaté. Vyzerá veľmi dobre však. Marečku, povedz. No, dobre, takto. Aby to bolo jasné. Aby na budúce neprišla od vás v tangáčoch, tak dôrazne žiadam, aby si nákupy spodného prádla pre moju dcéru nechala na mňa. Sedí ti lepšie ako mne. Vieš čo? Nechaj si. Ďakujem. Vy si so mňa robíte prču, alebo čo? Dievčence, a nedáme si čaj, keď sme sa tu takto pekne zišli a vlastne o nič ani nejde.